yourself to hurt me too. Did you think revenge will make it better? I don't care about the past, I just want a love to last. There's a way to bring us back together. I must forgive you, and you must forgive me too. If we wanna try to put things back the way they used to be, 'cause there's no sense in going over and over the same things as before. So let's not bring the past back anymore. I never really loved her. No, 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 no. Didn't anyone tell you yet? To forgive is to forget. How can you be mad if you don't remember? I must forgive you, you must forgive me too. If we wanna try to put things back the way they used to be, 'cause there's no sense in going over and over the same things as before. So let's not bring the past back anymore.
dilly dilly who told you so? 'Twas my own heart, dilly dilly, that told me so. Call up your man, dilly dilly, set them to work. Some to the plow, dilly dilly, soon to the fall. Some to make hay, dilly dilly, some to cut corn. While you and I, dilly dilly, keep ourselves warm. Lavender's green, dilly dilly, lavender's blue. If you love me, dilly dilly, I will love you. Let the birds sing, dilly dilly, and the lambs play. We shall vás vítam v tomto Božom chráme. Zhromaždili sme sa, aby sme boli svedkami krstnej slávnosti, pri ktorej sa dôvodne znovu zrodí toto dieťa a stane sa dieťaťom Božím a členom Kristovej cirkvi. Vy, milá mama, prijali ste dieťa s radosťou ako Boží dar, lebo Boh je prameňom všetkého života a teraz vo svojej nekonečnej láske chce dať vášmu dieťaťu nový božský život, aby mohlo žiť s ním večne. Aké meno dávate svojmu dieťaťu? Ivana. Čo si žiadate od Božej cirkvi pre Ivanu? Krst. Milá mama, žiadate krst pre svoje dieťa. Ty meriete na seba povinnosť vychovávať ho vo viere, aby potom zachovávalo Božie prikázania a milovalo Pána Boha a svojho blížneho, ako nás potom poučil Kristus. Ste si vedomi tejto povinnosti? Amen. A vy, krstní rodičia, máte pomáhať plniť túto povinnosť. Ste ochotní v tom pomáhať? Amen. Ivana, Svätá Matka Cirkev ťa prijíma s veľkou radosťou, v jemene ťa poznačujem znakom kríža. A vy, milí krstní rodičia, mama dieťaťa, poznačte dieťa na čele znakom Krista, nášho Spasiteľa. V tých dňoch prišiel Ježiš z Galilejského Nazareta a Ján ho pokrstil v Jordáne. Len čo vystúpil z vody, videl, ako sa otvorili nebesia a duch ako holubica zostúpil na neho. A z neba sa znel hlas, ty si môj milovaný syn, v tebe mám zaľúbenie. Bratia a sestry, prosme nášho milosrdného Pána Ježiša za toto dieťa, ktoré má prijať milosť krstu. Modlíme sa aj za jeho rodičov, krstných rodičov i za všetkých pokrstených. Pani Ježišu, prosíme ťa, daj tomuto dieťaťu účasť na tajomstve Tvojej smrti a zmrtvých vstania. Volajme, prosíme ťa, vyslíš nás. Prosíme ťa, vyslíš nás.
Udel mu milosť novozrodenia a začlen mu do Svätej Cirkvi. Prosíme ťa, vyslyš nás. Pomáhaj mu k svetosti života a veď ho do radosti svojho kráľovstva. Prosíme ťa, vyslyš nás. Aj nás všetkých hodnou, Pane, aby sme si živšie uvedomili svoje znovuzrodenie v krste. Prosíme ťa, vyslyš nás. A teraz sa obráťme k svätým o pomoc. Svätá Mária, Matka Božia, voláme, oroduj za nás. Oroduj za nás. Svätý Ján Krstiteľ, oroduj za nás. Svätý Jozef, oroduj za nás. Svätý Peter a Pavol, oroduj za nás. Svätá Ivana, oroduj za nás. Svätý Anneli Strážcovia, oroduj za nás. Všetci Boží svätí a sveté, oroduj za nás. Všemohúci večný Bože, Ty si poslal na svet svojho Syna, aby zlomil moc zlého ducha, ducha nepravosti a vytrhol nás z tieny a priniesol do obdivodného svetla tvojho kráľovstva. Pokojne ťa prosíme, zbav toto dieťa nevinného hriechu, urob z neho chrám svojej slávy a daj, aby v ňom prebýval Duch Svätý skrze Krista, nášho Pána. Amen. Nech ťa posunie sila Krista, nášho Spasiteľa, na znak toho ťa pomážeme polejnom spasi, Kristovi našom Pánovi, ktorý žije a kráľuje na veky vekov. Amen. Modlíme sa, bratia a sestry, k Bohu všemohúcemu, aby daroval tomuto dieťaťu nový život z vody a z Ducha Svätého. Dobrotivý Otče, Ty nám v krstnom pramene dávaš nový život, život Božích detí. Volajme, velebíme ťa Bože. Velebíme ťa Bože. Ty vo svojom synovi Ježišovi Kristovi spájaš v jeden ľud všetkých, čo sú pokrstení vodou a Duchom Svätým. Velebíme ťa Bože. Ty vlívaš do našich srdc ducha svojej lásky a dávaš nám slobodu a svoj pokoj. Velebíme ťa Bože. Ty posielaš kresťanov, aby všetkým ľuďom radosne hlásali Kristovo evanjelium. Požehnaj, Bože, túto vodu, ktorou pokrstím, tvoju služobnicu Ivanu. Veď si ju vo viere cirkvi pomáhaj z novozrodenia, aby mala život večný skrze Krista, nášho Pána. Amen. To čo, hlavne? Rodičia, priniesli ste toto dieťa na krst. Dobrý Pán Boh mu dá v tejto sviatosti nový život. Dieťa sa znovu zrodí z vody a z Ducha Svätého. Usilujte sa vychovať toto dieťa tak, aby sa v ňom božský život stal zveľaďoval. Chráňte ho pred hriechom, lebo hriech ohrozuje Boží život človekovi. Ak chcete dať duchu viery ochotný vziať na seba túto úlohu, pripomeňte si, že aj vy sami ste boli pokrstení. Zriekite sa hriechu a vyznajte vieru Ježiša Krista, ako v neho veri cirkev. V tejto viere sa udelí deťom krst. Zriekate sa zlého ducha, zriekam. Aj všetkých jeho skutkov, zriekam. Aj všetkých jeho pokušení, zriekam. Veríte v Boha Otca všemohúceho stvoriteľa neba i zeme, verím. Veríte v Ježiša Krista, jeho jediného syna a nášho Pána, narodeného z Márie Panny, umúčeného a pochovaného, ktorý vstal z mŕtvych a sedí po pravici Otca. Verím. Veríte v Ducha Svätého, vo Svetu katolickú cirkev, spoločenstvo svätých, v odpustenie hriechov, vo vzkriesenie tela a v život večný. Verím. Toto je viera naša, toto je viera cirkvi. Túto vieru vyznávame a ona je našou slávou, Ježišovi Kristovi, našom Pánovi. Amen. Všetci sme teraz s vami vyznali vieru cirkvi. Chcete teda, aby Ivana bola pokrstená v tejto viere? Áno. Ivana, ja ťa krstím. V mene Otca, i Syna, i Ducha Svätého. Môžete pozerať. Otvor na ruce na cirkev. Ktoré vo vode znovu zrodil Svätý Duch Boží. Všemohúci vo vode z nášho Pána Ježiša Krista oslobodil ťa od hriechu, znovu zrodil ťa z vody a z Ducha Svätého,
a začlenil ťa medzi svoj ľud. Teraz ťa poznačuje krizmou spásy, aby si bola udom Krista, kňaza, proroka a kráľa a mala život večný. Amen. A oblekla si sa v Krista. Toto vinné rukovietie je znakom tejto hodnosti. Tvoji rodičia a príbuzní budú ti pomáhať slovom i príkladom, aby si ho priniesla nepoškvrnené do života večného. Amen. Príjmite svetlo Kristovo. Svetlo. Dbajte o to, aby vaše dieťa kráčalo vždy vo svetle Kristovom, ako dieťa svetla, a vytrvalo vo viere až do konca. Tak bude môcť ísť so všetkými svätými v ústretí Pánovi, keď príde v nebeskej sláve. Ja, mamka dieťaťa, teraz obetujte svoje dieťa nebeskému Otcovi. Budete opakovať po mne, dobre? Bože, žehnaj moje dieťa. Bože, žehnaj moje dieťa. Aby jeho život bol tebe na slávu. Jeho život bol tebe na slávu. Jemu na spásu. Jemu na spásu. Nám na radosť. Nám na radosť. A svetu na osoch. A svetu na osoch. Pán s vami. Dom tvojim, príjmite Božie požehnanie. Nech žehná matku tohto dieťaťa Pán Boh všemohúci, ktorý vo svojom synovi narodenom z Márie Panny dáva kresťanským matkám radosnú nádej, že ich deti budú mať život večný, a keď teraz ďakuje za dar dieťaťa, nech ich dá milosť, aby aj so svojim dieťaťom neprestane vzdávala vďaky Ježišovi Kristovi, našom Pánovi. Amen. Nech žehná tu prítomných vás, krstní rodičia, Pán Boh všemohúci, ktorý nás vody a z Ducha Svätého znovu zrodil pre život večný, nech im dá milosť, aby boli vždy a všade živými členmi jeho ľudu, a nech im uštedri svoj pokoj. Ježišovi Kristovi, našom Pánovi. Amen. A nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. Idte v mene Božom. Amen. Ďakujem. Sme priniesli teraz prestanku. Priniesli sme vám prestanku. Váš prekúpa.